40 dní bol ešte Ježiš spojený so zemou predtým, než mohol vojsť k Otcovi v ten deň, keď boli všetky nebesá otvorené. Počas tejto lehoty sa ukázal raz tu, raz tam učeníkom a iným svojim sprievodcom. K týmto patrila tiež Mária z Betánie. Jedného večera stála zahlbená na Ježišovom obľúbenom mieste vo svojej záhrade. Jej smútok nad odchodom Pána bol zmiernený poznaním, ako ho to ťahalo späť k Otcovi. Bol odpútaný od všetkého pozemského. Nevďak ľudí, ktorým trpel, ho už viac nemohol zasiahnuť. Jej srdce bolo preplnené vďakou, že bola hodná slúžiť mu. Niesla však v srdci bolesť kvôli Judášovi. Ako len mohol tento chytrý, sebaistý učeník tak padnúť. Ona ho vždy stavala trochu vyššie nad ostatných, až kým jedného dňa nepostrehla, že sa uberal nesprávnymi cestami. Ako to len bolo možné? Povzdychla. Tu zaznel dobre známy hlas. Naozaj ťa to udivuje, Mária? Pred ňou stál Ježiš. Bol to on, a predsa to nebol on. Svetlý a jasný, vyzeral byť takmer priehľadný, tiež väčší, než akým bol skôr. Ale boli to jeho črty, rozjasnené veľkým šťastím. Mária pokľakla pred svojím majstrom. On k nej však prehovoril. Mária, hriech prišiel na svet, pretože ľudia postavili svoju vôľu pred vôľu Božiu. Aj Judáš dal prednosť svojmu rozumu, toho nechalo padnúť. Hovorím ti, nezabudni na túto skúsenosť. Vždy, keď budeš opäť žiť na zemi, snaž sa rozšíriť poznanie, že rozum má byť nástrojom ľudského ducha. Ak bude nesprávne vedený, tak sa stane Luciferovým nástrojom k záhube ľudstva. Prvnež mohla Mária odpovedať, sa Ježiš stratil. Ona však nikomu nehovorila o tom, čo vzhliadla a prijala. Hlboko vo svojej duši uchovala Ježišove slová a modlila sa, aby jej v budúcich životoch Boh prepožičal silu podľa nich konať. Celkom naposledy sa Ježiš zjavil svojim učeníkom, keď sa v myšlienkach na neho zišli. Vstúpil do stredu medzi nich a riekol: Pokoj s vami. Buďte potešení. Ja idem teraz k môjmu Otcovi. Pre vás je cesta k nemu odteraz voľná. Pri smrti Kristovej sa roztrhla opona v chráme, oddeľujúca svetostánok od ľudstva. Táto udalosť bola prijatá ako symbol toho, že obeťou smrti Spasiteľovej v tej chvíli prestalo odlúčenie ľudstva od božstva, teda sa vytvorilo bezprostredné spojenie. Ale tento výklad je nesprávny. Ukrižovaním ľudia odmietli Syna Božieho ako očakávaného Mesiáša,
čím sa odlúčenie stalo ešte väčším. Opona sa roztrhla, pretože svetostánku potom už nebolo treba. Otvoril sa pohľadom a nečistým prúdom. Symbolicky vyjadrené božské po tomto skutku už nevkročilo na zem, čím sa svetostánok stal zbytočným. Teda pravý opak doterajších výkladov, v ktorých sa opäť ako tak často ukazuje len veľká vypínavosť ľudského ducha. Každé iné vysvetlenie je iba pokusom, ktorý má slúžiť buď na ospravedlnenie, alebo vznikol z nevedomosti. Kristus vôbec neprišiel na zem s úmyslom dať sa ukrižovať. V tom tiež spasenie nespočíva. Veď Kristus bol ukrižovaný ako nepríjemný hlásateľ pravdy, ktorý bol svojím učením na ťarchu. Spásu nemohla a ani nemala priniesť jeho smrť na kríži, ale pravda, ktorú dával ľudstvu vo svojich slovách. Poukázanie Syna Božieho pri poslednej večeri na svoju smrť na kríži je len posledným výslovným zdôraznením naliehavej nutnosti jeho učenia, ktoré prišiel zvestovať. Pri prijímaní Večere Pánovej má si každý človek vždy znovu uvedomovať, že sám Syn Boží sa nebál predpokladaného ukrižovania a že dal telo i krv za to, aby umožnil ľudstvu prijatie a pochopenie skutočného diania vo vesmíre. Pochopenie toho diania, ktoré jasne ukazuje pôsobenie neochvejných zákonov stvorenia, nesúcich božskú vôľu. Toto trpké a vážne poznanie, vyzdvihujúce pálčivú nutnosť posolstva na záchranu ľudstva, má opäť a opäť vyvolávať v ľuďoch novú silu, nový podnet, aby podľa jasného učenia Kristovho skutočne žili. Aby mu nie len správne rozumeli, ale aby podľa neho tiež konali vo všetkom. Tým dosiahnu i odpustenie hriechov a vykúpenie. Nie inak a tiež nie hneď, ale dosiahnu ho cestou, ktorú Kristus ukazuje vo svojom posolstve. Z tohto dôvodu má Večera Pánova neustále oživovať tento dej, aby ľudia neochabovali v horlivom nasledovaní Ježišovho učenia, prineseného za tak veľkej obete. Lebo počínajúcou ľahostajnosťou alebo len vonkajšími formami strácajú ľudia toto záchranné lano a klesajú späť do náručia omylov a skazy. Je veľkou chybou, keď sa ľudia domnievajú, že smrťou na kríži je zaručené odpustenie ich hriechov. Táto mienka spôsobuje nesmierne škody, lebo všetci, ktorí v to veria, sú tým zdržovaní od pravej cesty ku spáse. Spása je len a jedine v tom, že človek žije podľa slova Spasiteľa, podľa vysvetlení, ktoré dal ako ten, ktorý vie všetko a má o všetkom prehľad. A tieto vysvetlenia ukazujú na praktických obrazoch na nutné zachovávanie a nasledovanie božskej vôle, prejavujúcej sa v zákonoch stvorenia. Ukazujú taktiež na dôsledky, keď ich ľudia dodržiavajú alebo nedodržiavajú. Kto pri svojom konaní stále myslí i na to, aby nespôsobil škodu svojmu spolublížnemu, ktorý mu dôveruje, a neurobí nič také, čo by potom tohto mohlo trápiť, ten bude vždy konať tak, že zostane duchovne nezaťažený a preto môže byť nazvaný skutočne cudným. Tieto prosté slová, pochopené správne, môžu byť pre človeka ochranným sprievodcom celým stvorením a viesť ho do svetlých záhrad, do jeho pravej vlasti. Tie slová sú pravým kľúčom pre správne konanie na zemi, pretože v nich je pravá cudnosť.
Syn Boží Ježiš vyjadril presne to isté slovami. Miluj svojho blížneho ako seba samého.